Súčasná mestská karta nenapĺňa očakávania väčšiny obyvateľov nášho mesta. Aj to je dôvod, prečo sa nezisková organizácia Nová mestská karta rozhodla vytvoriť takú, ktorá je zadarmo a s množstvom výhod. Nová Košická mestská karta vytvára rozsiahlu sieť partnerov, ktorí chcú poskytovať presne také služby, aké od nich Košičania očakávajú. Partneri, ktorí sa do projektu zapoja, nielenže podporia rozvoj Košíc, ale svojimi službami oslovia celé mesto. Novému projektu povedali svoje áno napríklad HC Košice, ktorý držiteľom novej mestskej karty dá zľavu 10% na vstupenky. S novou mestskou kartou výhodne nakúpite i v podniku Barik na hlavnej ulici či v legendárnej kaviarni Carpano. Projekt takisto podporil aj iStores, kde nájdete najnovšie produkty od značky Apple či firma GetGame. Na ich internetovom obchode si držitelia novej mestskej karty môžu nakúpiť počítačové hry a rôzne príslušenstvo s 10% zľavou. Novej mestskej karte sa potešia aj automobiloví nadšenci. Partnerom sa pridala aj spoločnosť Car Rebirth, ktorá poskytuje profesionálne autodetailingové služby, ale aj bežnú údržbu či čistenie vozidiel. Naša predstava je taká, že každý mesiac bude zľava iná. Jeden mesiac bude zľava na nejaký detailingový balík, druhý mesiac zľava na dekarbonizáciu motora alebo servis automatickej prevodovky a ten tretí mesiac bude zľava na špeciálny chip tuning BZR optimalizácia. Zľavy budú 10-20%. Aj vďaka vám, teda jednotlivcom, firmám a podnikateľom, sa vytvára v Košiciach silná sieť partnerov, ktorá prinesie výhody nielen obyvateľom, ale aj vám. Stať sa partnerom novej mestskej karty je naozaj jednoduché. Záujemcovia môžu neziskovú organizáciu kontaktovať na webovej stránke www.partnerkarty.sk, ktorá bola práve na tento účel zriadená.